Dobrý deň, pozdravujem vás. Zdravím vás v mene firmy Kravec a celého jeho kolektívu. Dnes by som vám chcel tak v stručnosti a v krátkosti predstaviť traktor Kioty CK4010 s hydrostatickou prevodovkou. Ako vidíme, je to traktor strednej triedy, ktorý je využívaný či už v komunále alebo pre drobných farmárov. Máme ho postavený na pneumatikách šípových. Niečo v krátkosti ohľadom Kioty. Kioty je juhokorejská firma, ktorá vyrába traktory. Vyrábajú veľmi kvalitné traktory, čo zaručujú aj 5-ročnou zárukou alebo 3000 mtohodín na motor a prevodovku. Traktory sú unikátne, čo sa týka ich zloženia, sú veľmi masívne zložené, majú veľmi pekný dizajn, moderný dizajn, ktorý uspokojí, myslím si, že každého zákazníka. Prednosti tohto traktoru by som pozdvihol, čo sa týka v komunále alebo pri drobných farmách, majú výborný raj. Traktory majú predný náhon, ktorý je poháňaný kráľovskou hriadeľou a skrz tohto nám zabezpečujú výborné otáčanie sa na malých priestoroch. Čiže využijeme to či už v komunálnej sfére, alebo pri drobných záhradách a v malých miestach a úzkých priestoroch. Presunuli sme sa do interiéru nášho traktoru Kioty CK4010 s hydrostatickou prevodovkou. V krátkosti by som vám chcel predstaviť moderný interiér a všetky vymoženosti tohto traktora. Prepínanie kardánového vývodu 750 otáčok alebo 540 otáčok. Páka na prepínanie rýchlej a pomalej redukovanej rýchlosti. Ovládanie zadného stierača, omloviek, vyhrievanie zadného skla, ovládanie zadných ramien, predpríprava. Každý traktor od Kioty môže byť vybavený čelným nakladačom. Každý traktor má predispozíciu, v traktore má osadený joystick na čelný nakladač. V krátkosti hydrostat. Hydrostat je veľmi jednoducho ovládaný stroj, veľmi vhodný do komunálu, ovláda sa len jednoducho dvomi pedálmi, jeden pedál dopredu, jeden pedál dozadu. Pri hydrostatickej prevodovke máme možnosť tempomatu, ktorý nám zase umožní pohodlie pri práci. Teraz by som ukázal dizajn našej prístrojovky. Vidíme, máme kontrolky skoro na všetko, aby sme boli informovaní, čo sa s našim strojom deje za jazdy. Krásne stroj si naštartujeme. Každý traktor má ovládanie, servoovládanie. Toto bolo krátke predstavenie juhokorejských traktorov Kioty, ktoré si osobne môžete prísť pozrieť na dobrovoľnícku cestu vo Zvolene. Sme tu pre vás každý pracovný deň od 8 do 16:30. Neváhajte a zastavte sa, prídite si vyskúšať aj váš traktor.